Juraj Šoko Tabaček je stand-up komik. Pokojne ma opravuj. Ak už toto som nepovedal správne, tak ma opravuj. Ale hej, toto robím, áno, tak to ľudia volajú. Čiže stand-up komik hrá v improvizačnom divadle 3T a aj v seriáli Horná Dolná. Aj, áno. OK. Robíš ešte aj niečo ďalšie, čo som nezistil? Tak áno, ja neviem, vychovávam deti 2. Aha. Ale nie, no tak akože keby sme to mali vyrátovať všetko toto, tak je projekt, ktorý mám rád a rád ho spomínam, je to Na facku. Čiže to je roast show, to je taký americký formát prebratý, teda pôvodne americký formát, ktorý sme s kolegami, ako je Tomáš Hudák, Samotrnka, Maťo Adámy a teda ja, nejak prebrali a tam si voláme celebrity, alebo no celebrity je silné slovo, ľudí, ktorých si vážime pre niečo, viac či menej a im nakladáme. No a akých ľudí ste si už vážili? Akí tam boli? No tak ja neviem, keby som mal začať od Olympu, tak ja neviem, bol tam Milan Lasica, bol tam Lipa, bol tam kto? Radičová, Adela Banašová, Peťa Polnišová, Saifa, mali sme Nikodýma, to mazec. No a ďalším hosťom je kto? Ďalším hosťom bude Kristína Farkašová. Čiže aj takto mladých sa dá vážiť. Áno, treba, no tak vážiť, no tak Kristínu by si každý rád zvážil. To by som zvážil. No. Čím si ty chcel byť, keď si bol malý? To hneď išlo, že herec. Ale kdeže? Ja to rodinné oslavy, také záznamy z videokaziet nie sú také, že by si vystupoval? Nie, ja keď som bol mladý, ešte neboli videokazety. Ale nie, ja som chcel byť lesník. Normálne, ja som myslel, že to je človek, že náplň jeho práce je prechádzať sa lesom. A to som chcel robiť, no. Ale potom neskôr som chcel byť všeličo iné. Vieš čo, chápem, ako my sme vo vchode, kde som vyrastal tu v Prievidzi, mali Pilčíka. Pilčík je super. A on vždy chodieval domov tak opitý, ako chodník mu bol malý. Ale tak to sa deje Pilčíkom, len im potom rýchlo budajú končatiny. Pri tomto som si to nevšimol, tento ubudol hneď celý. Ale toto nebola inšpirácia, že prečo by si chcel pracovať v lese, hej? Nie, toto určite nie. Alkohol tam vôbec ešte nehral rolu. Možno až o 2 mesiace neskôr, alebo tak. A teraz už si sa akože vylesnil? Tak nevylesnil, ja ľúbim les, ale chodím tam málo, takže potrebujem sa práve lesniť. A to práve utekam na chalupu, ktorú máme na Kysuciach a tam sa lesním. Na Makove, že? Áno. To je veľmi veľká sranda, že neviem, či vieš, že existuje aj Máčov. Nie. Máčov je 20 km od Prievidze. Wow, Máčov. A narodila sa tam a pochádza odtiaľ moja mamina, čiže máme to ako... Krásne prepojené. Tak. Si našiel mostík tam, kde nebol. Hej, v detstve som chcel byť cestár. Paráda. Až teraz mi to vychádza. A to bol ten vtip, nie? Že mostík. Poznáš to? Nie. No, týpek je stroskotaný niekde na ostrove. Bude to rýchle. Je stroskotaný na ostrove a už je dlho hladný a už fakt nevie, čo by. A vidí tam skákať žabu, tak ju chytí a ide ju jesť. Lebo už je úplne desperate, že on musí niečo zjesť. A ona hovorí, počúvaj, že nejedz ma, splním ti jedno želanie. A on hovorí, Ježiš, tak dobre, no tak vieš čo, ja by som chcel letieť lietadlom odtiaľ to preč. A on hovorí, to je moc, niečo iné. Že, dobre, tak chcel by som ísť na pevninu. Moje moc, ešte niečo iné. Tak tam je ostrov, tak mi sprav most, nech to preleziem, alebo čo. A ona, to by šlo, ale dlho som to nerobila. Je to strašné, že ja pred ľuďmi rozprávam vtipy. Ešte zvládaš, hej? Ale hej, ešte zvládam, už mi horia uši, ale dobre to je. Ono Šoko nie je jediná tvoja prezývka. Niekde som čítal, že ty máš aj takú... Ako to vysloviť? Pipik je tvoja druhá prezývka. Hej, to je pravda. No tak to je presne, že ja trpím syndromom predbiehajúcej sa papule, čiže hlava ešte nevie a ústa už to rozprávajú. A tiež v nejakej televíznej show alebo niekde som teda veľmi rád porozprával o tom, že sa takto teda oslovujeme s manželkou. Ona ma volá Pipik a ja ju, hej. Čiže tak je to také naše. Vôbec to nemá znamenať tú konotáciu, ktorú s týmto slovom máte vy. Však ale keď spriemeruješ
teba s ňou, tak ste dokopy Pipik, no. Sme Pipik. Máme to dokonca na obrúčke znútra. Aha, až tak? Čiže to je pre nás akože ustálené slovné spojenie, ktoré ako za ním nie je nič pejoratívne. Ale je pravda, že keď naše deti počujú nás sa takto rozprávať, tak tiež nás tak, keď napríklad môj syn zakričí na mňa tata, tak nevždy sa otočím a sme náhodou niekde v obchodiaku, tak sa chce uistiť, že sa otočím, tak na mňa zazjape Pipik a to sa otočím určite, no. A na margo toho syndromu predbiehajúcej sa papule, tak to sa ti niekedy deje asi v stand-upoch, že už začneš rozprávať, ale ešte netušíš, ako tá myšlienka skončí? Áno, no tak ako je v zásade pravda, že týmto sa živím. Aha. Ale je to tak, ja keď som začal robiť stand-upy, tak som ich robil nie tak, ako by sa mali robiť, čiže pripravené, naučené, namemorované a tam dbať na nejaké pauzy nádychové a veci. Ja som to improvizoval. To znamená, že naozaj som veľakrát prišiel, že mal som tento dementný charakter, šušlavý kretén, hej, a zvyšok nejak prišiel. Išlo o to len si vybrať tému, ktorú idem riešiť. A celkom sa to darilo, len potom som zistil, že ich neviem zopakovať, lebo si ich nepamätám. A to je jedna vec. A druhá vec, že teda naozaj začal som vetu a modlil som sa a nebol na to čas, ale teda, aby nejak dopadla. Hej. Zažil si aj nejaké naozaj trápasy v stand-upe? Určite. Hej? A ja ako táto postavička nie je úplnou záchranou, hej? Táto, vieš čo, nie je úplnou. Určite nie, lebo tak ona pomáha, to bez debaty, ale tak predsa len sa čaká aspoň nejaký obsah. Hej, netvrdím, že silný, ale aspoň nejaký. A mne sa veľakrát podarilo ani ten nedoniesť, takže to nie, no tak zažil som také, že vlastne úplne môj prvý stand-up, kedy ma Jano Gordulič zavolal, že poď teda urobiť stand-up v silných rečiach v Bratislave, už zavedený ako stand-upový systém. Ja, že dobre, tak to skúsim a dal som niečo, šušlal som, celkom dobre to vyšlo. Tak som bol taký spokojný, že ja som to vlastne celé zožral a ja už tomu rozumiem a čo vy mi budete rozprávať. A on vraví, počúvaj, ale ty si host dnešného večera, ty musíš dať 2. A že čo? No a dal som druhý, priatelia, a každé ďalšie slovo, ktoré zo mňa vypadlo, ma zabíjalo hlbšie a hlbšie do toho javiska a to bolo naozaj, to bolo peklo, to bolo peklo. Bolo to zlé, trápne ale bola to výborná facka, ktorú som dostal, lebo som pochopil, že naozaj je to vec, ktorej sa človek musí venovať a musí sa nejak pripravovať. Takéto výborné facky vie dostávať taký ten, povedzme, skúsený stand-up komik aj teraz? Že už po rokoch stand-upu? Hej? S prvým stand-upom, či aj s opakovaným? Nie, práve. To bolo presne tak, že keď chodím na punchline, ktorý má Samo Trnka, minulý host prakticky, nie, že minulý predošli, no neviem, ako to povedať. Ostatný, presne. Ostatný je strašné slovo. Ale ostatný, hej. On je statný. No a... práve robím, teda je to ďalšia show, ktorá sa volá Punchline, ktorú robí Samo Trnka v KC Dunaj v Bratislave a býva to tak, že vlastne začnú predávať predstavenie, ktoré v stredu o 8. Ak sa vypredá, tak pridajú pondelok o 8. A ak sa vypredá aj to, tak pridajú ešte v stredu o 5. Čiže človek tak predpokladá, že o tej 5. v stredu prídu ľudia, ktorí si to nechali na poslednú chvíľu alebo nikdy nevideli stand-up, len tak skúsia. Čiže vnímame to ako také prvojazdcovské publikum. No a pred to publikum ja som mal nový materiál, ktorým som si nebol úplne istý, lebo som sa obúval trochu do tublatanky, lebo mám svoje skúsenosti takže nebol som si ním istý a Samo vraví, no tak to sú takí noví, tam môžeš dať aj niečo akoby otrepané. Tak som začal taký nejaký, čo som aj u Marcina rozprával, že o vzťahoch. No a začal som a tam, kde sa väčšinou ľudia smiali, tak prvý fór ticho, druhý, tretí, štvrtý, piatý. A si neviem, tak toto nejde. Až zrazu jeden zakričal, všetci sme to už počuli. Čo mňa úplne rozobralo na molekuly, ale nestratil som ducha, prítomnosť a vrejme, nevadí, chápem, dobre, zle som to odhadol, tak ideme nový materiál. No ale to už som ja nevlastnil publikum, tam už nefungoval ten vzťah, ktorý fungoval predtým, že sa niečo očakáva od tabačka. To je vlastne chrapuň, ktorý nám tu išiel bachnúť nejaký otrepaný stand-up a teraz to ide zachraňovať. Čiže ja som sa tam moril, žmýkal som tie vtipy a to je ešte, viete, čo je zlé pri stand-upe? Že keď si je človek neistý, tak väčšinou pri stand-upe viete, čo máte ako zatvárací joke. Niečo, čo to ako uzavrie. Ja niekedy nekončím fórom, ale takým morálom, ale tuto som mal zatvárací joke. A to viete, že predtým prebehlo 10 minút nejakého rozprávania. Ja som začal rozprávať stand-up o tublatanke a po minúte som si všimol, že som si minul zatvárací joke. Hej.
Tam už som naozaj nevedel, čo tam mám robiť.